Ale zvieratka áno. Však presady sú zvieratka. Hej, ale také ešte nepresadené. Mariana Šramelová je administrátorka psích adopcií. Pripravuje malých psov, veľkých psov, prosto opustených psov na adopciu do iných rodín. Tie zvieratka teda by mali mať šťastie aspoň na druhý pokus. Ak sa to vydarí, ak nie, na tretí. Ak nie, na štvrtý. Už aj to bolo, áno. Sú tie zvieratá schopné si zvyknúť aj štvrtýkrát na toho majiteľa? Sú. Na iného? Určite áno. Toto, poďte, ukážte nám ho. Jemine, ňufino. A tento ňufino je pripravený na adopciu. Ešte úplne nie, ale bude. Ale pôjde do nejakých dobrých rúk, hej? Áno, áno. Ňufino je čivava, alebo je to slovenské veselé? No, tiež som na to pozerala, keď mi to doniesli a vybrala som to z prepravky. Hovorím, bože, babi, čo ste by dali, morča? Morča, ako sa pripravuje psík na adopciu? Samozrejme, musíme zabezpečiť veterínu, čiže odblšenie, vakcinovanie. Pripraviť ho po zdravotnej stránke. Po zdravotnej stránke. Preverujete aj majiteľov, kam by mal ísť? No samozrejme. Budúcich majiteľov? Áno, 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 áno. Keď už je psík pripravený na adopciu, tak ho inzerujeme, preverujeme si k záujemcov. A je to psík, hej? Áno, áno, toto je psík, sice vyzerá ako. Lebo toto musel byť veľký žúr psí, toto, čo tam sa dialo. Tam. Smihol sa aj ježko, aj užovka. Vy aj zistujete, aký je starý? Áno, snažíme sa, samozrejme, je to väčšinou odhadom. V tomto prípade boli traja, dvaja chlapci a jedno dievčatko. Typujeme, že má tak rok, na najvyššie rok a pol. Onda traf. A meno mu dávate vy? Meno dostáva pracovné a keď to pracovné meno sa nám nepáči, tak ho zmení meno. Mm-hmm. U nás sa volá momentálne pracovne Cipko, ale ja ho volám Fifo, lebo je taký Fifi Pierko. A vám bude smutno, keď odíde? No určite, áno, samozrejme. A nestáva sa vám, že si necháte všetky tie psy? To by som nezvládla, nie. A snažím sa to proste... Sama že to musí byť ťažké nejako... vzdať, nie? Tak, áno, ako mňa prvé roky volali u nás vo Zetku Plačko, lebo som prvé 3-4 roky, vždy, keď som dávala psíka na adopciu, tak som plakala. Yes. Zároveň som mu kúpila obojček, aby teda mal na mňa nejakú spomienku. A potom tí adoptívni rodičia zostali vyjavene pozerať, teda, že prečo ona plače, že teda, že či si ho nechcem nechať a tak. A Cipko, keď pôjde preč? No, budem tiež určite plakať. Za každým vyroním nejakú tú slzičku. Ako dlho ho máte? Momentálne tohoto mám 3 týždne. A to aj vznikne vzťah, nie? No, určite, samozrejme, s každým jedným, či chcem, alebo nechcem. To... Aj telefonujete, ako sa Cipko má? Áno, áno, áno. Telefonujeme, lebo však tých záujemcov si overujeme. My vlastne ideme na kontrolu. A prípade... Fifi už má rodinu? Nie, zatiaľ ešte nemá rodinu. Cipo, ešte zostaneš. Ale ešte nie je ani pripravený na adopciu, lebo Marianka musí... bude ešte rada. Áno, áno. Určite. A Cipko teda nevyzerá ako útočný pes. Nie, nie, nie. Ale by ste sa čudovali. Tichá voda, brehy. Hej, Vlado, v piatok večer, čo by si ho zažil. Na veľkých psíkov si dovoluje, áno. Ja tak trošku mu vidím na očiach, čo hovorí ten pes. Áno. Viete, čo mu povedal? Nie. Drž hubu, dajte ma do prepravky. Nech idem odtiaľto preč. Teším sa na novú rodinu. A toto my Cipkovi prajeme a samozrejme všetkým tým, o ktorých vy sa staráte, aby našli dobré rodiny. Ďakujem. Dajte im druhú šancu. Ďakujeme veľmi pekne. Pani Mariana Šramelová. Stovka na granule.